God dag, ahojte, ja pozdravujem z dánskej Kodane, kde keď nemáš čo 3 hodiny robiť, tak požičaj si bike, som si povedal. Začínam tu v centre, nájdem si bike, tuto sa to volá, že Noreport, to je taký dopravný úzol a sú tu rôzne rental služby sharingové. Našiel som taký, ktorý sa dá požičať na nejakú periódu času. Myslím, že 3 hodinky mi budú stačiť, tak idem nejaký uloviť. Bude to tento. Donkey Bike sa to volá. Donkey Republic. Tak mám to na 3 hodiny rentnuté, ideme ho trošku prevetrať. Urobím to, čo by urobil cestovateľ, keď má takto pár hodín čas, napríklad, že tu má prestup z lietadla na lietadlo, tak vždycky je dobrý nápad sa ísť povoziť. Pozrieme si také tie základné turistické momenty v Kodani. Ja som sám prekvapený, budem si to všetko googliť a možno ti ušetrím robotu na budúce, keď to budeš ty. Po pár minútach a metroch som sa dostal na svoju prvú zastávku a tá sa volá, že Nyhavn, čo neviem, čo znamená, ale určite si to napíšem, ak to niečo znamená. Haven bude asi prístav, ergo kotva. Výhoda mojej bike sharingovej služby je, že môžem to hoci kde zaparkovať, vypnúť meter a čas stojí, hodiny sa nekrútia a môžem si zobrať hociaký iný, ak by som dostal defekt alebo čo. Je to proste super a stálo to 79 korún, čo je asi 10 € za tie 3 hodiny, čo je perfektné. Ale majú rôzne služby, je tu aj konkurencia a ďalšie 2 firmy. Určite to odporúčam preskúmať, ak zvolíš tento model turizmu. OK, máme to tu čeknúť. Je koniec septembra, musím povedať, že počasie je úžasné, aj domáci hovorili, že to neexistuje, že tu svietilo slnko týždeň v kuse. Tak som to vychytal, raz som tu bol na konci novembra, to nebolo kto vie čo. To bolo len tak, kde zaliesť a sauniť sa, ale dneska parádny deň. OK, idem nasadnúť na Donkeyho a ideme pozrieť aký ďalší monument. Milujem hrať sa na turistu. Z toho, čo som sa dočítal, tak toto je palác Kristiána VII. A celé toto námestie sa volá Amalienborg. A tamto za mnou je Frederick's Church, Frederikov kostol a úplne vzadu tam je prístav a dom opery. Dneska môže byť každý múdry s týmto. Na najbližšiu zastávku sa brutálne teším, to je moja dnešná asi topka, ak ma niečo iné neprekvapí. Fuj, až mi je samému zo seba zle, že čo to práve teraz robím. Pozri, koľko je tu turistov. Ja neznášam turistické miesta. Malá morská víla. Ja keď som bol v Bali, tak som tých Disney, tie Disneyho princezné a dodnes ich milujem, nielen keď som bol malý. No ale to bola prvá. Tu v
v tejto krásnej chvíli symbolickej ti ponúknem ešte možnosť pozrieť si bonusový obsah k tomuto videu, ktorý nájdeš na mojom Hero Hero. Tu máš link aj dole v popise pod videom. A okrem iného ti tam dám mapu Kodane, kadiaľ som išiel, budeš tam mať všetky tieto zastávky, možno aj nejaké tipy na takéto pivko. A takisto tam nájdeš bonusový obsah ku každému videu, ktoré robím. Máš tam Early Access, čiže prvý prístup ku všetkým videám skôr ako to dám na YouTube a celkovo tak môžeš podporiť moju tvorbu a ja ti budem za to vďačný. Enjoy! No, dosť bolo kecov, ideme si pozrieť Kristiániu. Dorazil som do Kristiánie a je pravý obed, takže nie je tu toľko ľudí. Trošku sa rozfúčalo tento deň. A je to tu taký, ako to nazvať? V Miami je taká mestská štvrť, sa volá Wynwood, tiež je to posprejované, sú tu kadejaké krčmy, bary, výstavy, múzea, hodní návrhári. Neviem, sú tu hip ľudia, čo robia hip veci. A burgere, reštiky, kadečo. Veľmi, veľmi zaujímavé. Ideme na to hodiť trošku očko. Inak akokoľvek sa snažím dneska natáčať, tak som buď proti slnku, alebo v tieni. A potom som zistil, že vlastne vedia som na severe. Veď to slnko je v úplne inom uhle, ako ja som zvyknutý. Takže musím s tým sa naučiť pracovať. Prepáč, že si dneska ty môj pokusný králik. Teraz trošku na drzovku natáčam. Majú tam také nápisy, že žiaden foťák. A pohybujú sa tu kadejakí týpci a chcú ti tu predať kadečo a nemajú radi dôkazy, takže takto symbolicky potajomky. Som si v Paisley kúpil jedno malé pivo a za 35 korún, to je skoro 5 €. Husté, ale asi stále najlacnejšie pivko v meste, tak na zdraví. Luxus, ako som hovoril, muzička, platne, sekáče, všade vo vzduchu voní a smrdí tráva a úplná sloboda a freedom. Dokonca aj keď odchádzaš odtiaľto, tak ti tu píšu, že teraz vstupuješ do EÚ. je to taký štát v štáte. Okidoki, idem si zobrať ešte nejaký bike a vrátim sa naspäť na štart. Povieme si nejaké záverečné slovko. Bicyklovanie je super, to všetci vieme, preto asi aj pozeráš toto video, ale bicyklovanie v meste, ktoré funguje, to je úplne iný level. Mne odpálilo dekel, som strašne šťastný, že som mal tu možnosť navštíviť túto meku cyklistov. Z letiska sem ide rovno metro, tuto vystúpíš, zoberieš si bike, pojazdíš si nejaké 3 hoďky, ako som to urobil ja, a ideš naspäť na letisko, čiže keď máš nejaký dlhší layover, toto je super spôsob, ako ho stráviť. Ešte jedna vec na 100 000% som
ani neoškrel hladinu toho všetkého, čo sa tu dá vidieť. A určite mi napíš do komentu, že čo zásadne ešte treba doplniť do tejto obhliadky. Nech vedia aj ostatní, čo pozerajú. Dík. Pre mňa najskvelejší spôsob, ako vidieť, spoznať nejaké nové miesto, nové mesto a je to skoro zadarmo a je to aj dobré. Takže určite odporúčam, hoci kde na svete si a je tu takáto služba. Skúšal som to v Prahe, v takom jednom videjku, kde som hodnotil ich cyklotrasy, to si môžeš pozrieť v mojom archíve. A uži si to, je to nádhera. Ja ti ďakujem ako vždy za tvoju pozornosť. Som šťastný, že sleduješ tieto videá. Môžeš dať nejaký lajčík alebo odber, aby ti nič neušlo a aby sa takéto video zobrazilo presne takým istým ľuďom, ako si ty. A ty si úžasný alebo úžasná. Vidíme sa na ďalších potulkách po Slovensku alebo po svete a jazdí bezpečne a dávaj si na seba pozor. Čau.